Pred 200 rokmi, 8. februára 1813, sa v Jelšavskej Teplici, teraz Gemerskej Teplice na Gemeri, narodil Samuel Tomášik, jeden z najvýznamnejších predstaviteľov slovenskej romantickej literatúry, kultúrno-politických pohybov a cirkevného evanjelického života na Slovensku v 19. storočí. Vzdelanie získal v Jelšave a Gemeri, gymnázium navštevoval v Rožňave. Neskôr pokračoval v štúdiu teológie na univerzite v Berlíne. Od roku 1835 pôsobil v Chyžnom ako evanjelický farár a dozorca evanjelických škôl v Gemerskom senioráte. Pričinil sa o založenie prvého slovenského gymnázia v Revúcej. V jeho prozaickej a básnickej tvorbe sa veľmi často objavuje výzva do boja za slobodu či spravedlivosť, snaha dokázať dôležitosť slovenského národa v dejinách Uhorska, no venuje sa i básňam satirickým, etickým či ponáškám na ľudovú tvorbu. Priestorovo umiestňuje svoje diela na územie Muráňa, respektívne do Gemerského regiónu, v poviedkách Bašovci na Muránskom zámku, Sečovci, Veľmožik Gemerský, Vešelínovo, Dobitie Muráňa a iné. Jeho básne sa vyznačujú spevnosťou a ľudovým jazykom, pričom viaceré boli zhudobnené alebo zľudoveli. Takými sú piesne Hej Slováci, Kolotatier Čierňava, Hej pod Kriváňom, alebo aj Ja som bača veľmi starý. V roku 1872 napísal faktografickú prózu k dejinám Gemera, Pamätnosti gemersko-malohonské, v roku 1883 Dejiny Muránskeho zámku. Pri príležitosti vedeckého seminára o jeho živote a diele v roku 1997 mu bola v Chyžnom slávnostne otvorená pamätná izba v budove bývalého mliekárenského družstva. Samo Tomášik zomrel 10. septembra 1887 v Chyžnom.